prichádza na víkend, ktorý chcem samozrejme že využiť. A idem si prevziať teraz kľúče od 2 apartmánov, na ktoré som robila technickú obhliadku tento týždeň. A následne už mám objednaných technikov, ktorí prídu vymeriavať kompletne na tapety, koberce. Začíname s vymerávaním kuchyne, pretože kuchyňa bude úplne nová. Keďže táto miestnosť, táto obývacia časť je naozaj veľká, takže klientka sa rozhodla, že urobí si veľký roll door. Teraz sa nachádzame v ďalšom apartmáne, kde meriame kuchyňu. Návrh na kuchyňu. But now I need plus 4 cm here. Plus 4 cm? Yes. Okay. Dostali novú kolekciu.